Nachádzame sa v Elmau. Vidíme tu takéto krásne baráky. No, a tie výhľady, počkaj. No, paráda. Krásny hotel. Že? Toto. Ale statky, tu máš všetko, krávičky, všetko toto, vieš, to máš ako neskutočné. Tam je štrbina, to je Elmauer Tor, to je štrbina je Tor po nemecky. A to je Elmauer Halt. Veľmi neprístupné kopce Horovecka. Samé čierne trasy. Takýto brzo ti stačí, že? Však to ti. Toto je starý statok a oni tu ubytovávajú v tomto, vieš? A však nádhera. A tu má všetko, tu má diac. Čiže to sena, na to sene, jak makajú. Janka, čo povieš, ak makajú s tým senom? Pomôžim. Zebr hrable. To sú duchodcovia, pomôžim. Ja som tiež pomáhal duchodkám. Ty pika. Na budúcej? Ale ako neskutočný statok toto, že? A tu sa maká, žiadne ulevárny. Tuto. Žiadne ulevárny. Mirko, pozdrav ich, Pán Boh pomáhaj. To je neskutočné, také, to sme robili pred 60 rokmi toto. U nás. To je neskutočné. Takto sa tu gazduje ešte.